Podľa doterajších informácií môžeme potvrdiť, že v čase výbuchu boli na letisku v Moskve minimálne 5 slovenskí občania. Jedna slovenská občianka je momentálne hospitalizovaná v nemocnici. Ďalší dvaja, ktorí boli pri výbuchu, sa momentálne nachádzajú už na zariadení nášho zastupiteľského úradu v Moskve, kde sme im poskytli stravu, ubytovanie a konzulárnu pomoc. A podľa predbežných informácií sú aj zvyšní dvaja z tých piatich, o ktorých vieme, že boli na letisku v čase výbuchu už na ceste z Moskvy ďalej do svojej cieľovej destinácie. Dobre. Podľa servera Russia Today zomrelo na letisku 35 osôb a je medzi nimi aj Slovák. Môžete nám túto informáciu potvrdiť? Zatiaľ túto informáciu nemôžeme potvrdiť, nemáme takúto vedomosť. Ruská strana by mala zverejniť obete až v priebehu nasledujúcich dní.